Nedele bez aut, benzín na prídel, prázdne cesty a diaľnice, zníženie maximálnej rýchlosti a dlhé fronty na benzínkach. Toto všetko sprevádza ropný šok z roku 1973, v ktorom arabské štáty uvalili embargo na export ropy. V roku 1960 založilo 5 krajín Venezuela, Irák, Saudská Arábia, Irán a Kuvajt OPEC, organizáciu krajín vyvážajúcich ropu. Stála sa protiváhu západných firiem známych ako 7 sestier, kam patrili firmy ako Exxon, Shell, BP, Gulf, Texaco Mobil a Chevron, ktoré ovládali ťažbu, prepravu a predaj ropy na celom svete. 7 sestier kontrolovalo v roku 1963 86% produkcie OPEC. Zlomový bol rok 1970. Konvenčná produkcia ropy v Spojených štátoch dosahuje maximum, tzv. Peak, a začína klesať. Ešte v roku 1950 bola Amerika sebestačná. Rozmach automobilov a priemyselný boom zvyšujú spotrebu. Eisenhowerové kvóty na zahraničnú ropu, ktoré mali chrániť domáci priemysel, podľa kritikov spôsobili Drain America First, tzv. Predčasné vyčerpanie domácich zásob. Počas 60 rokov cena ropy v reálnych číslach klesala a v roku 69 Američania platili za ropu menej ako pred 10 rokmi a barel 159 litrov stál len $2. V auguste 1971 nastal tzv. Nixonov šok. Nariadil som ministrovi financií Johnovi Connollymu, aby dočasne pozastavil vymeniteľnosť dolára za zlato. Bretton Woodský systém fixoval dolár na zlato 35 za uncu. USA tlačili doláre na vojnu vo Vietname a sociálne programy, čo viedlo k obrovskému deficitu. V obehu bolo viac dolárov ako fyzického zlata. Ropa sa obchodovala v dolároch a keď dolár strátil väzbu na zlato, jeho hodnota klesla. A s tým aj reálne príjmy producentov ropy. V septembri 71 OPEC vydal komuniké. Odteraz sa bude oceňovať ropa v zlate. 6. oktobra 1973 na židovský sviatok Jom Kippur, deň zmierenia, Egypt a Sýria prekvapivo zaútočili na Izrael. Cieľom bolo získať späť územia stratené v 6-dňovej vojne, Sinajský poloostrov a Golánske výšiny. Izrael zaskočený zlyhaním spravodajských služieb utrpel v prvých dňoch ťažké straty. Po mobilizácii však Sýračanov zatlačil späť, prekročil Suezský prieplav a obklúčil egyptskú 3. armádu. 17. oktobra 73 členské krajiny OPEC oznámili zníženie produkcie o 5% mesačne, až kým sa Izrael nestiahne z okupovaných území. A embargo na export do krajín podporujúcich Izrael. Spojené štáty, Kanada, Japonsko, Veľká Británia a Holandsko. Holandsko bol hlavný európsky úzol pre rafináciu a distribúciu ropy. Jeho zasiahnutím chceli Arabi paralizovať zásobovanie celej Európy. 17. oktobra za jediný deň vyskočila cena ropy o 70% na $5 za barel a o rok neskôr stal barel už $12. Ropný šok postavil západné vlády pred situáciu, na ktorú neboli pripravené. Západ zvyknutý na stabilné dodávky lacnej energie musel náhle čeliť kombinácii fyzického nedostatku, rastúcich cien a narastajúcej paniky obyvateľstva. Prvá vlna reakcií bola okamžitá a viditeľná. V mnohých krajinách, najmä v Holandsku a západnom Nemecku, boli zavedené zákazy jazdy v nedeľu. Diaľnice, ktoré dovtedy symbolizovali ekonomický rast, ostali prázdne. Nemecko, podobne ako Rakúsko a Francúzsko, zaviedlo dočasný limit 100 km za hodinu na diaľniciach. Na prvý pohľad išlo o pragmatické rozhodnutie. Reálny efekt bol značne obmedzený. Úspora paliva bola len v jednotkách percent. Skutočný význam týchto opatrení bol inde. Išlo o silný vizuálny a psychologický signál, že štát situáciu kontroluje a že kríza je vážna. Podobnú logiku mali aj obmedzenia otváracích hodín čerpacích staníc alebo limitovanie množstva benzínov na jedného zákazníka. Tieto kroky síce mierne tlmili spotrebu, ale zároveň vytvárali dlhé rady, ktoré sa stali ikonickým obrazom krízy. A paradoxne ju ešte viac viditeľňovali. Spojené štáty pristúpili k inému typu opatrenia s väčším reálnym dopadom. Zavedenie maximálnej rýchlosti 55 mil, čiže 88 km za hodinu. Dôvod bol čisto fyzikálny. Spotreba paliva rastie s rýchlosťou neúmerne. Tento krok priniesol merateľnú úsporu a zároveň znížil počet dopravných nehôd. Napriek tomu bol medzi verejnosťou nepopulárny a často ignorovaný. Počas vlády prezidenta Geralda Forda bola zavedená CAFE, norma spotreby paliva,
ktorá prvýkrát v histórii nútila výrobcov vyrábať úspornejšie auta. Pre bežného Američana ropný šok znamenal fronty na benzínových pumpách. Občania mohli tankovať nepárne a párne dni, podľa poslednej číslice na evidenčnom čísle. V niektorých štátoch patrili obmedzenia na kúpu benzínu, maximálne 38 litrov na jedno natankovanie. Ešte výraznejšie sa tento konflikt prejavil pri cenovej politike. V Spojených štátoch existovali cenové regulácie ropy a palív už pred krízou a ostali v platnosti aj počas nej. Výsledok bol presne opačný, ako sa očakával. Umelo nízke ceny udržiavali vysoký dopyt, zatiaľ čo ponuka klesala. Vodiči čakali v rádoch hodiny, niektorí nosili benzín v kanistroch, iní tlačili prázdne autá k pumpám. Politicky bolo veľmi ťažké ceny uvoľniť, pretože by to znamenal okamžitý nárast nákladov pre obyvateľstvo. Vláda sa ocitla v pasci medzi ekonomickou racionalitou a politickou realitou. Niektoré štáty zvažovali aj prídelové systémy. Vláda Edwarda Heatha v Británii už na jeseň roku 73 pripravila návrh, ktorý by bolo možné spustiť v prípade ďalšieho zhoršenia situácie. Základom návrhu bol systém benzínových kupónov, viazaných na konkrétne vozidlo a jeho evidenčné číslo. Každý majiteľ auta by dostal určitý počet kupónov na definované obdobie. Každý kupón by opravňoval na nákup presne stanoveného množstva paliva. Súčasťou plánovania bolo rozdelenie spotrebiteľov do kategórií, pričom prioritu mali zdravotnícke služby, zásobovania, logistika, verejná doprava a kľúčové priemyselné sektory. Opatrenia počítali s nižšími kvótami pre bežných občanov, ale s určitými výnimkami, napríklad pre ľudí žijúcich na vidieku, kde bola závislosť od automobilu vyššia. Počítalo sa aj s tým, že vznikne čierny trh, čo je prakticky nevyhnutný vedľajší efekt každého prídelového systému. Preto sa diskutovalo o sankciách a trestoch za zneužívanie kupónov. Zaujímavé je, že tento systém sa nikdy plnohodnotne nespustil. Vláda ho mala pripravený ako plán B, ale napokon ho neaktivovala v plnom rozsahu. Dôvody boli kombináciou viacerých faktorov. Poprvé, situácia sa nevyvíjala tak katastroficky, ako sa pôvodne očakávalo. Po druhé, existovala silná obava z politických dôsledkov. Prídelový systém bol jasným signálom, že štát stratil kontrolu nad trhom. A po tretie, logistická náročnosť a riziko vzniku chaosu. Spojené kráľovstvo v tom čase čelilo nielen ropnej kríze, ale aj vnútorným problémom, najmä štrajkom baníkov a kríze v elektroenergetike. Vláda dokonca zaviedla tzv. 3-day week, teda 3-dňový pracovný týždeň pre priemysel, aby šetrila elektrinu. V takomto prostredí by zavedenie benzínového prídelu znamenalo ďalší zásah do fungovania spoločnosti. Švajčiarsko bola počas ropného šoku takmer úplne závislé od importov ropy. Nemalo vlastné významné zdroje a jeho ekonomika bola silne orientovaná na automobilovú dopravu a ropné produkty. To znamenalo, že akýkoľvek výpadok alebo obmedzenie dodávok sa okamžite premietlo do fungovania krajiny. Najviditeľnejším opatrením boli tzv. Autofreie Sonntage, čiže nedele bez aut. Počas niekoľkých týždňov boli súkromné motorové vozidlá prakticky zakázané. Výnimkou mali len nevyhnutné služby, zdravotníctvo, zásobovanie alebo verejná doprava. Na rozdiel od niektorých krajín nešlo len o symbolické gesto. Švajčiarske úrady tieto zákazy dôsledne vymáhali a verejnosť ich vo veľkej miere rešpektovala. Obrazy prázdnych diaľnic, na ktorých sa namiesto aut pohybovali ľudia na bicykloch, korčuliach alebo pešo, sa stali ikonickými. Na prvý pohľad pôsobili takmer idylicky, ale význam dvojitý. Na jednej strane išlo o reálne zníženie spotreby, aj keď v obmedzenom rozsahu. Na druhej strane, a to je kľúčové, tieto obrazy fungovali ako silný nástroj kolektívnej mobilizácie. Vytvárali pocit, že spoločnosť je schopná reagovať jednotne a disciplinovane. Švajčiarsko zaviedlo aj ďalšie opatrenia, ktoré boli menej viditeľné. Patril sa napríklad zákaz reklamného osvetlenia a obmedzenie nočného osvetlenia výkladov a verejných priestorov. Cieľom bolo znížiť spotrebu energie. Z ekonomického hľadiska však ani Švajčiarsko nebolo imúne voči širším dôsledkom krízy. Rovnako ako inde došlo k nárastu cien, pomaleniu hospodárstva a tlaku na priemysel. Rozdiel bol v tom, že krajina dokázala relatívne rýchlo stabilizovať situáciu na domácej úrovni a vyhnúť sa najhorším scenárom, aké boli masívne nedostatky alebo chaos v distribúcii. Zaujímavým a často prehliadaným prvkom boli tzv. Behaviorálne kampane. Vlády vyzývali občanov, aby šetrili energiou
menej jazdili, znižovali kúrenie, menili svoje návyky. Tieto kampane boli lacné a rýchle, ale ich efekt bol obmedzený a krátkodobý. Napriek tomu ukazujú, že kríza nebola len otázkou infraštruktúry, ale aj správania spoločnosti. Sa na tieto opatrenia pozrieme s odstupom, objaví sa jasný vzorec. Najviditeľnejšie kroky, zákazy jazdy, zatváranie pump a rôzne obmedzenia mali skôr symbolický a psychologický význam. Pomáhali vládam ukázať, že konajú a zároveň tlmili paniku. Skutočné efektívne riešenia boli menej nápadné, často drahé a prinášali výsledky a s odstupom rokov, ako bol vznik Medzinárodnej agentúry pre energetiku IAEA, strategické rezervy a diverzifikácia zdrojov. Ropný šok z roku 1973 nebol krízou dodávok. Ropy bolo počas tohoto obdobia dostatok. Aj napriek vyhláseniam, že arabské štáty uvalili úplné ropné embargo na Holandsko, pre jeho podporu izraelskej politiky, ropa do Rotterdamu prichádzala naďalej. Šok sa najdramatickejšie prejavil v náraste cien. 18. januára nasledujúceho roku podpísal Izrael a Egypt prvú dohodu ako predpoklad na zrušenie embarga. V marci bolo embargo oficiálne zrušené. Cena ropy však zostala na úrovni $12 za barel a už nikdy neklesla na predkrízovú úroveň. Kríza sa často zjednodušuje na arabské embargo. V skutočnosti išlo o súhrn viacerých kľúčových faktorov a zlom v globálnom mocenskom usporiadaní. Zaujímavý je názor Williama Engdala, ktorý v knihe A Century of War tvrdí: ropná kríza nebola výsledkom embarga, ale bola strategicky využitá alebo čiastočne koordinovaná. Jej cieľom bolo posilniť dolár, stabilizovať americkú ekonomiku po roku 71 a zvýšiť geopolitickú kontrolu. Ale o tom niekedy na budúce.